V Šali sa tento rok opäť stretli milovníci vína, ktorí sa zúčastnili odbornej degustácie 7. ročníka vína Terra Vague. Naša kamera bola pri tom. V priestoroch Mestského úradu v Šali sa uskutočnil 7. ročník súťažnej prezentácie a výstavy vín Terra Vague, na ktorej 25 odborných degustátorov ochutnávalo a hodnotilo 252 vzoriek zo Slovenska, Českej republiky a Maďarska. Tento rok sme sa stali jednou z nominačných výstav Slovenského salónu vín, čo je niečo ako, že sme sa dostali do VIP klubu vinárskych výstav. Myslím, že táto súťaž v Šali býva veľmi vyrovná, veľmi pekná. Vidno, že sa to organizátori sa jej venujú veľmi precízne. A nie je to taká stará súťaž ako iné súťaže, ale má veľmi stúpajúcu tendenciu. V rámci súťaže sú 7 kategórií. Prvá kategória sú vína tiché, biele, suché. Druhá kategória sú vína tiché, biele, polosuché, polosladké. Tretia kategória sú vína tiché, ružové, suché. Ďalšími kategóriami boli vína tiché, ružové, polosuché, polosladké, vína tiché, červené, suché, prírodné sladké vína bez rozdielu farebnosti a šumivé vína. Hodnotenie vzoriek bolo realizované 100-bodovým systémom Medzinárodnej únie enológov. Podľa udelených bodov môžu vína získať zlaté a strieborné ocenenia, pričom zlatá medaila sa pohybuje v rozmedzí od 88 do 100 bodov a strieborná od 84 do 87,99 bodov. Zaujímalo nás, čo všetko sa na jednotlivých vzorkách hodnotí. Všetky atribúty kvality toho vína. Vzhľad v prvom rade, vôňa v druhom rade, chuť v treťom rade a potom vo štvrtej položke je celkový dojem. Vína môžu získať aj titul šampióna, ale je to v tom prípade, keď v jednej kategórii sa nachádza minimálne množstvo vzoriek 20. A za aké chyby môžu odborné komisie strhnúť body? Chyba vo vôni, môžete tam mať nejaké, ja neviem, že je pivničná hygiena nedostatočná a už to cítite, alebo sudovina, alebo korok, to sme teraz nemali, alebo síra. Odborná degustácia je iba prvou časťou akcie. 8. septembra máme slávnostné vyhlásenie výsledkov, kde pozývame ocenených vinárov a následne na druhý deň 9. a 10. septembra je verejná degustácia. Ľudia tu môžu skúsiť skvelé vína z celého Slovenska, môžu si porovnať svoje vlastné hodnotenia s tým, čo je hodnotenie komisie. Je to jednoducho taká ušlachtilá kultúrna forma zábavy. Veronika Hrobáreková, Televízia Kraja.